Čaute všetci, vítame z dnešného videa a dneska budeme utekať z tejto hroznej telocvične. Dúfam, že stade zdrhnem a dúfam. Takže ideme. No, není to. No je to gym skôr. Takže ideme. Tu je tá kyselina nejaká. Tu je náš tréner, tamto. Oni tu normálne cvičia, tu normálne na bežacom páse tu sú. Takže musíme fakt stade utiecť, lebo ja nechcem cvičiť, akože. Dobre, tu musí, on chce. Ja chcem sladkosti, no vidím, kámo, si tu skoro vyvracal celý automat normálne, no teraz ideme, mne to pripomína, jak sme utekali zo školy a to bola telocvičná. Možno je nejak gym spojený s telocvičňou, je to dosť možné, ale musíme si vyjasniť všetky teórie a práve som zomrel, no takže nič. Ideme od znova, takže dúfam, že nie. Čo, ja nemám checkpoint? Počkaj, teraz. Aha, no nemám checkpoint, až tam mám ho. Nie, nič nevidím. Ten blbý shop. Musím to dať. Bo nechcem tu cvičiť, ja som strašne lenivý. Ja chcem iba jesť. To je jediné, čo ja chcem. Úplne, čo ja chcem. Neznášam tieto tyčky, proste v škole som tiež neznášal. Dobre, sme na rebríkoch. Tu vám dám takú radu. Tak. To je najrýchlejší proste spôsob, jak sa stade dostať. Dobre, už som tu. A tu musím toto preskočiť. A raz, 2, 3, 4, 5, ok, mám to iba cez tieto krabice ešte. Bac, počkaj, toto vypnem. Bac, yes boy. Ideme na to, takže tu je ten, neviem, jak sa to volá. Napíšte mi dole do komentárov, ako sa to volá. A dajte like a odber. Musím to prejsť, lebo ja tu nechcem byť na... Neznášam tie tela, stále sa ich dotýkam. Musím na to počkať. Dobre, vy zomrite, mne to jedno, takže... Ja som skoro tam bol! Toto bude na dlho. Po 150. pokus dúfam, že to bude posledný. OK, dobre, máme tu ring. Áno, ring sa to volá, dobre. OK, tak si priblížim, OK. A čo tu máme? Ty kokos, kámo, ty si ale hladný, že ma asi chceš zožrať možno. Dobre, ja tu prejdem, tak. Ja ťa možno obídem, áno, ja ťa obídem. Ja ťa presne tak obídem a ty mi nič nespravíš. Nie! Ja, moja hlava. Jau. Fuj, ty máš žlté zuby. Fuj. Dobre, som v jeho bruchu. Super. Veľmi. Som rád normálne. Mal som to aj v plánu. Čo? Dobre, ideme. Vyskakuj mi tu niečo. Dobre, pomer. Tu máš hotdog, pizzu, hamburger, ešte čo, nejaké keksy, alebo ešte mňa. OK, takže tu sú lasery. Odkedy sú v žalúdku lasery, kámo? Alebo kde to sme? V jakej časti? OK, som tady. Dobre, toto sú rebra, takže ja som bol v žalúdku, presne tak. Ja som bol v žalúdku. OK. Nie. Ja sa vrátim, len toto prečo dávajú? Dobre, ale je to základ tela, takže musím to všetko... Nie, ja som si to nevšimol. To proste není dobré. Prečo to neportujeme, aj keď som... Moje telo sa toho dotklo, by to bolo fajn, keby to fungovalo aj na to, keby som bol dead a... No jasné. Ja musím proste zomrieť na začiatku. Musím zomrieť proste, inak sa to nedrží. Musím proste iba ja. Prečo ja musím stále niečo robiť? Prečo mne je to jedno, či som tlustý, ja som chudý. Kúknite sa na moju postavu. Kúknite sa, ja som úplne chudý. Ale musím toto prejsť, lebo ja stade odídem. Ale ja som sa toho nedotkol, to je bullshit. Dobre,
už asi mám techniku, lebo teraz som zobral, ale už mám techniku, takže badabim, badabum, badabim, badabum. Yes, ja som to vedel, že tá technika pôjde. Ja som to vedel. Mal by si sa začal ospravedlňovať, Tučko, že som ti vliezol do brucha, kámo. To je také trápne, kámo. Aha, že ja mám ísť plávať a ja neplavem, ja tu preskakujem iba vodu, ktorá mi vlastne ani nela. Asi nie, ja nechcem plávať, ja tu budem skakať po tých kruhoch, ja nechcem sa namočiť, mám také nové oblečenie, že ja si to nenamočím nikdy. Dobre, ideme po rebríku, neviem kam to vedie. Šmikľavka, jupi! Do vodičky, super. Tu je východ, takže ideme. Musíme to preskočiť. Musím behať aj skakať. Op. Nestíham, ja som nebudem v práci. Ja som zavretý. Dobre, dám to. Áno, dám to. Yes, dal som to. OK, teraz to budem behať, dobre, idem behať, áno, idem behať, dobre, super, paráda, som tady. Kam idem? Na strechu gymu, no tak idem na to rebrík, badabim, dabadim, prečo je to také dlhé? Dobre, za ten čas, kým to dojdem, dajte like, OK? Vrtuľník, ja idem na vrtuľníček. OK, čo? Mám skočiť, no tá nie, ty šialenec. Ale počkaj. Ja tam vidím zem. Idem na to. 3, 2, 1. Uj, ja zomriem. Jau. Ja som doma. Ja som fakt doma. Yes. Konečne doma. A viete, čo teraz spravím? Čau.